Ty už prestaň s tým jedením a začínaj vyplňať. Však vyplňam, čo chceš. Ja už mám 3 zväzky bločkov hotové. Výborne, Mikitka, výborne. Vidíš? Vidíš? A ty už si daj konečne tú kávu, že by si tu nezýval. Nikto nie je zvedavý na tvoje mandle. Ne, nemôžem, potom nebudem môcť zaspať. Ty nebudeš spať, kým nenapíšeš aspoň toľko bločkov, koľko Mikita. Tak, 4. hotový. Počuj, to fakt? Sa ti darí spomenúť si na všetko, čo si predal? Čo ty máš s tým spomenaním? Mhm. Veď som ti to vysvetľoval. To koho zas tu nesie? Prepáčte, že prichádzame tak neskoro, ale potrebujeme Luku. Kam ideš? Čo, nepočul si? Potrebujú ma. Ale nemôže. On je uprostred roboty. Vy vyplňujete účtenky. To je zlo. Hej, Petra, a čo povieš na mojho Mikitu? Pozri sa. No nie je to ten najsprávnejší mladý muž? No, ideme? Ideme. No. Kam ideme? No, kam ideme? Musíme ťa rýchlo dostať k Julovi. Aby sa Šimón nedostal k jeho príčesku skôr ako ty. No, počul si? Čo? Pozdu, moment! Ach, mater jeho policajnu. Ta ten bratislavský šandar sa rozhodol ísť do posledného? Tak, ty musíš s nimi ísť. Chlapci, bežte. A o co, čo, účtenky? No, ako si poradíte bezo mňa? O Bože, no pozrime sa, účtenky by on písal. Ty zdochlina, lenivá, bež s nimi a bez tej parochy sa nevracaj. Poď. Počuješ? Sergej sa už nevie dočkať. Nie, bež. Prečo? Petra, počkaj. Pozri sa. Jak ty, moje Mikita, no? Nie je to ten chlap na správnom mieste? Videl si to! Sa usmiala. Nie si jej ľahostajný.